Vyriešime tri vzorové príklady na umocňovanie súčinu alebo podielu mocnín. Začneme čisto číselným príkladom bez premenných. 3 na minus 8 krát 7 na 3. A to celé na minus 2. Vieme, že keď umocňujeme súčin, musíme umocniť každý činiteľ zvlášť. To znamená 3 na minus 8 a to na minus 2 krát 7 na 3 a to tiež na minus 2. Ďalej vieme, že keď máme jednu mocninu na ďalšiu mocninu, tak exponenty násobíme. To znamená 3 na minus 8 krát minus 2 krát 7 na 3 krát minus 2. A teraz už len stačí vynásobiť exponenty. Minus 8 krát minus 2 to je plus 16 a 3 krát minus 2 to je minus 6. Výraz môžeme ešte prepísať do zlomku, aby sme sa zbavili mínusu v exponente. Pretože násobiť 7 na minus 6, to je ako deliť 7 na 6. Mínus v exponente prevracia základ. Podobnú úpravu sme mohli urobiť už na začiatku. Kedy násobiť 3 na minus 8 je ako deliť 3 na 8. Dostali by sme tak zlomok 7 na 3 lomené 3 na 8. A to celé na minus 2. A teraz opäť môžeme využiť vlastnosť mínusu v exponente a vieme, že mínus nám prevracia základ. To znamená, že keď prehodíme čitateľa aj menovateľa, zmení sa znamienko exponentu. Dostaneme tak 3 na 8 lomené 7 na 3. A to celé na 2. Teraz už žiadne mínusy v exponentoch nemáme. Keď umocňujeme zlomok, tak umocňujeme čitateľa aj menovateľa zvlášť. Dostaneme 3 na 8 a to na 2 lomené 7 na 3 a to na 2. Opäť exponenty vynásobíme, 8 krát 2 je 16 a 3 krát 2 je 6. Iným postupom sme došli samozrejme k rovnakému výsledku. Inak to ani dopadnúť nemohlo. Je na vás, ktorý postup sa vám viac páči. Väčšinou tak býva, že výrazy môžeme upravovať rôznymi spôsobmi. Ale výsledok by sme mali mať vždy rovnaký. Teraz sa už ale poďme pozrieť na ďalší príklad. Tentokrát s premenou a na minus 3 krát 8 na 7 a to celé na 2. Umocňujeme súčin, takže opäť umocníme každý činiteľ zvlášť. A na minus 3 a to na 2 krát 8 na 7 a to tiež na 2. Príklad sa vlastne v ničom dôležitom nelíši. Minus 3 krát 2 je minus 6 a teda na minus 6 a 7 krát 2 je 14. To je 8 na 14. Je dobre si uvedomiť, že s premennými to funguje úplne rovnako ako s číslami. V poslednom príklade budeme upravovať zlomok. 2 na minus 10 lomené 4 na 2 a to celé na 7. Rovnako ako pri súčine, tak aj pri zlomkoch umocňujeme každý člen zvlášť. Zvlášť čitateľ a zvlášť menovateľ. V čitateli tak dostaneme 2 na minus 10 a to na 7 a v menovateli dostaneme 4 na 2 a to na 7. Opäť exponenty násobíme a dostaneme 2 na minus 10 krát 7, to je minus 70, lomené 4 na 2 krát 7, to je 14. Teraz si možno poviete, že zlomok už je zjednodušený a viac sa už zjednodušiť nedá. No áno, ale čo keby sme mali v čitateli a v menovateli rovnaký základ? To by sme mohli ešte skúsiť exponenty odčítať. To zatiaľ nemáme, lenže 4 to je 2 na 2,
Skúsme schválne zlomok prepísať. Čitateľ zostáva nezmenený, ale v menovateli namiesto štvorky napíšeme 2 na druhú. Máme tak 2 na druhú a to celé na 14. To ešte vieme upraviť, s čitateľom sa nič nedeje, ale v menovateli dostávame 2 na 2 krát 14. A to je 28. A teraz už máme rovnaký základ, v čitateli aj v menovateli je základ 2, môžeme tak exponenty odčítať a dostávame tak 2 na minus 70 minus 28. A to je 2 na minus 98. A to už sa naozaj zjednodušiť nedá.